Dobré ráno. Dnes netradične už vonku oblečený. Je mi baterku, som zabudol do doby. Idem na to hneď len. Chalani, čo? Čo mi poviete? Neviem a ty povieš čo? Iba som sa dobre vyspal. Iba si sa dobre vys... To je základ, to je základ. Prišiel ty čo? Ja som spal. Ty si spal. To je tiež základ, že spať. Vôbec A ja som spať. spal. Áno. Aj ty si spal, to je... Ja som Chválim. spal, ale zle. Zle spal, no tak No. to už nie je také dobré. Znova sme sa išli prejsť, chalanom sa veľmi pošťastilo, veľmi sa tešili, veľmi s nadšením sme vyštartovali zo strediska a potom nás čaká obed. Že? Finally prechádzka, tak povedz. Nie. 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 Finally, I want to die. Hnusné. Finally, I want to die. To je otras. Please kill me. Ja sa nechcem ísť prejsť, to som radšej futbal mohol hrať. No, presne. Daj nám loptu. Buhu, buhu. Tu si nezobral svoje mini svetelko. Máme rozcvičku na ihrisku po prvý krát, len športová obuv. Pozdravujem do videa. Dostatočne športová obuv. Áno, ďakujem za pozdrav. Moje posledné raňajky vyzerajú zhruba takto, že vyzerá to ako taká šipečka, alebo... No, domyslí si. Dobrú chuť. Decka hovoria vtipy. Čo? Som sa dlho nesmial, tak čakám na poriadny vtip. Po mne dobrý moment, ne? No daj, ideš. Chcem sa zasmiať. Mám vtip o Českej pošte. Ale dúfam, že príde na čas. Buuuu. Som že môj kamarát bol upír. Áno, ako? Bodol som ho strieborného býka, on umrel. Buuuu. Buuuu. Bože, toto sú vtipy. Ja som už asi boomer, keď som sa nezasmiel. Anička, môžeš? A to sú také suché vtipy, že čo si. Počúvajte ma. Každý sa teraz postaví, hej, keď poviem, že sa postavíš, tak sa ešte nepostavíš. Každý sa postaví, zobere stoličku, sadni si ešte. Dneska máme také voľnejšie, toto pár detí hrá rôzne hry. Serius, idú hrať bitky, teraz hrali autíčka. Ja si to takto chillujem. A teraz máme bojom. Áno, áno, po ďalšom, áno. Free time stále prebieha, za chvíľku bude večera. Pomaly balíme vecičky, chystáme sa na posledný večer, pretože zajtra už ideme domov, nejak okolo obeda by som mal odísť. Dúfam, že sa teda dobre dostanem domov, lebo je to také všelijaké s tým odchodom. Tak snáď to bude bezproblémové, aby som zajtra bol pekne doma, nech môžem začať strihať. Táborový denník z Bartošky. Čo sa týka tohto týždňa, tak ubehol mi, neviem, tak neutrálne, ani rýchlo, ani pomaly. Jednoducho, čo ja viem, užíval som si každý deň a máme tu sobotu a zajtra nedeľa. Proste, neviem, ani rýchlo, ani pomaly, také relatívne dosť. Pozerám, že brada mi narastla, čiže doma ide dole. A poviem sa aj ostriať, lebo vlasy taktiež rastú a nechcem ich mať jak budzogáň. A ďalší deň a ďalšia zaprataná plocha, tak to mám byť, pravý editor. Toto je to, keď točíme. To je tak, keď točíme, ja to poznám veľmi dobre. Krátko pred večerným programom sme, deti už sedia v spoločenke, však za chvíľu vám ich ukážem. Keď majú telefóny, sú úplne že pokojné, však pozri sa na to. Aha. Každý vo svojom živle, oni ma nevnímajú. Pozri, aha, idem, no, čafté. Tu máme takto pripravený notebookik, budeme pozerať videjka posledné. No pozri sa, každý jeden lamparty, to je lamparty toto. Pre mňa to bolo super, že 10 z 10, keď som odignorila všetko zlé, tak to je 10 z 10. A vy? 10 z 10. Ja všetko odignorila, ostatne ste.
stálo, život je dál, tábor končí, svět se očí. Na rozlúčku máme pre deti nachystaný nočný pochod, tak s Jakubom sa ideme schovať, pretože máme vymyslenú takú vec, že deti prejdú a potom Jakub napadne ho akože medveď. No. Ja viem, že nič poriadne nevidíte, ale tak ako pri prvej, jak to povedať, pri prvej sérii táborových denníkov 2, ako som točil nočnú hru, tak teraz máme nočnú prechádzku v takých istých podmienkach, alebo v podobných. Tábor máme za sebou. Čo to mám, nejaký vlas. Decká si to verím, že užili. A veľmi sa mi páči, že dnes, respektíve už včera, sme mali tému dokument. A fakt som bol normálne ohromený, že ako to tie decká natočili, že fakt som pozeral, že čo si jak, že to je fakt taký dokument. Dal som im tému, že čo vám priniesol tábor, čo pre vás znamená tábor, a naozaj krásne videá vznikli, takže veľmi som šťastný z toho. A už je niečo po polnoci, idem spať. Celkom skoro vstávame o 7, no akože kokos, to už bola doba, čo som nestával 6:30 každý deň. Tak pre mňa to je dneska rarita už. Ale tak budeme to musieť zvládnuť, pretože do 10:00 deti musia odísť a niekto sa sem snaží vlámať, kto to je. Čau. Serus, serus. Povedz, ako vnímaš tento týždeň? Brutálny. Lepšie by som to nedal, bolo to brutálne. Či už po dobrej stránke, alebo po zlej. Taká stredná cesta, bolo to proste brutálne. Ako náhle prídem, idem strihať nultý deň, takže máš sa na to tešiť. Dúfam, že to bude stať za to opäť. Vidíme sa ráno, tento deň. Dobrú noc.